Tada, jar je tu. A môžeš zaplatiť dane. A je. Počkaj, zlodej. Dopadlo si zlodej so zakrvácenýma rukami, jak kráde tvoje zásoby. Snaží sa, vymlouvám, že je chudý a hladový. Je na tobě rozhodnout, co s ním. Sundej mu rukou pouta, nařiď někomu, aby mu usek ruce, nech ho jít a vykáž ho z vesnice. Ja by som dal, tam je zase kráľovská hlava je tam. No, To prvé. tak keď je hladný, to ja som zase tak, že tak keď je hladný, to čo už, no. Akože ja by som ho nechal ísť a vykázal z vesnice. A čo znamená tá kráľovská hlava? Neviem. Ani ja. Ja by som dal 3. Ale tak nevieme, kto to je, vieš? A čo keď prídeme o ženu? To je výhovorka. Čo keď prídeme o ženu? Dobre, no. No. Lebo o 4% vyrobených predmetov sme prišli, vieš? No aj tak sme prišli. Neměl si mu vyrežiť, ale pred svými obyvateľmi aspoň nevypadáš ako tyran. A teraz sa dúfam dozvieme, kto to bol. Sňatky. Manželka Leslava, manžel Myslibor. Kdo? Prišiel si o chlapa. Ty šmejde. Ešte, že ja to mám rozherané s dvoma naraz. Dobre. Klasická, typická žena. Jažinko. Mecislav, kde si? Neviem, ale ja som práve otec. Som sa stal otcom. Nie, ja som zase zapískal, mne zase vbehne to ten nuka. Však vybehni rýchlo z chatky. Hej, už som von radšej. Aha, už ma prenasleduje somár jeden. Dobre, boj, ďakujem. Som rád, že si prišiel. Hej, dobre chlapci, aké pohlavie vybereme? Chlapca či divku? Čo ja viem, ty si vyber, čo chceš. Dáme chlapca. No dobre, a kde je tá moja žena? Ja by som jej mal dať čo, ne? Neviem, Čau, ale mám tu meno, že Budzivoj. Aj jes. Budzivoj. A ľúbi sa mi to, takže bude Budzivoj. Koho máš? Myslibora? Nie, Medzislava. Ty fakt si išiel na dve fronty naraz. Medzislav, my čo čakáme pri ohni, kde si? Žena jedna nepodarená, zase ide neskoro. Ženy furbeškajú, maloval si sa asi, čo? Priatelia, zdravím vás pri tomto videu. Sme celkom dobre naladení a máme celkom dosť veľa roboty pred sebou, takže ideme makať. Od posledného videa prešlo fakt, že len chvíľku, ale sme v jari a ideme dneska stavať domčeky. A keď sa nám náhodou zvýši čas, tak musíme ísť aj zbierať naše obrovské polia. Máme čo robiť dneska a práve preto je tu dneska so mnou Maťo, servus. Čau. A je tu sa aj Kubik, ahoj. Dobrý večer. Takže, priatelia, my ideme makať, stávať, bombovať. Dneska to bude naložené. Fakt. Stávať a makať. A priatelia, teraz vám ešte ukážem jednu vec v tomto sklade. Tu sa pozrite napravo dole. Máme 27 tón nosnosť. To je pecka, čo? Ja si rovno zoberiem kladivko. No, ja potrebujem architekta, vole. A zoberiem si nejaké kamienky. Kamene zoberiem asi toľko, koľko unesiem. Nechcem 500 kg. To by ťažko sa chodilo. 120 kg mi stačí zobrať, ne? Tak. No, ešte dokážem aj normálne chodiť, takže to je pohoda. Dobre, hej, už idem ako architektik. Tu mi pustilo prvý barák, takže stojím na mieste, kde mi pustilo prvý barák. Dobre ti tak. A ja tu budem musieť dodať tie bylinky. Jaj, to bude dobre. No, ja by som tam chcel, Kubík, napchať aspoň zo 10 domov. Dobre, stojím pri prvom, takže... No, musíš počkať, to nevládzem chodiť po kamene, mám vo vreckách. Ja už z ďalky vidím. A to ktorý stávaš? Malý? Nie. Jednoduchý malý dům stávam. Nie jednoduchý malý. Jednoduchý len. Jednoduchý stávam, tak pardon, jednoduchý. No, ja si myslím, že pohode. Takto, ale to si dosť na kraji. Bližšie nejde. Tá vybombi takto ich presne vedľa seba zo 20.
Nie 20, ja neviem, aspoň 3, 4. Uvidíme, jak ma to pustí, vieš. Počkej, ja si musím dať kladivo do ruky. Mlotek. Už ma nepustí. 150 hnojiva nám ukradol. To je hnusak. Už to tam bliklo. Doľava trošku. Tak. Daj ho tam. Paráda. A ďalší. Maťo, zober klady, prosím ťa, hlavne. Už som plný kameňa. Nie, kamene mám. Tak? Pozrieme. Dopredu vieš ísť trošku? Akože vecko daj. Ešte poď, ešte kučík. Stoj. Naspäť. Ako? Ale to mi Ešte. povieš, až keď som sa doplazil sem? Ešte Ty naspäť. doplazi, ticho buď. Tak. Tam to daj. A kde si, Maťo? No tu. No tak, tak poď tu ich vyhoď a íď poklady. No aj tak mi musí to zobrať, dobre. A? Ne, na čo pískaš, Kajo? Ale ten polodom vyzerá dobre. Polodom. Keď uvidíš ten plot, čo som navrhol. Môj zlatý. Nechceš si zobrať, máš kladivo v ruke, že? Hej. Nie, nemám Predni sa. kladivo v ruke. Toto bude vyzerať cool. No, tak keď uvidíš ten plot. Ďakujem, Maťo. Ty vole. Ty vole. Dobre. No a ja idem byť s kameňami. Mám ešte celkom dosť kameňov, takže idem byť kamene. Kamene. Tane. Si pána Maťo už tu stihol aj nahádzať, chvála Bohu, tie klady, takže je to pecka. Pána, toto nič nevládze. To horšie, jak ja v reále. Nechcel Aha, som takže tam. nic. Došiel som za ním k ohňu, napísalo mi to, že som tehotný. Ty si tehotný? Ty si No. tehotný? To som zvedavý, čo sa bude diať. A ja. No, na dvahu tu mám one. Taký bar. Čo tam máš? Nový bar. Vyzerá, že tam je pani s brúškom. No, takže vieš, čo sa stane. Ty nebudeš môcť Neviem. nosiť ťažké veci a tak. Maťo, ako sa cítiš, keď si taký tehotný? Nie Ešte v pohode. je ti zle? Nezvracaš? No. Nebudeš grckať. Tak o tehotných sa treba starať, vieš. Hej. Uj, väčšinou sa tam používa o tehotné. Ale o tehotných? Jako ešte všetko, na tom ešte najlepšie, No. že vaše ženy spia a muži robia cez noc a u mňa je to naopak. Žena robí noc, to a muž chrápe. No. A to ešte aj tehotná. To máš blbý, no. Jak si zariadil, tak máš. Ja si myslím, že keď postavíme všetky tieto domy, tak budeme mať status nie mesto, ale že nie dedina, ale rovno mesto. To A- neviem. A obzvlášť, keď ich naplníme všetkými tými ľuďmi, ktorí budú makať dreť. No to máš 20 ľudí. No to je tak akurát, pretože chceme do dolu viacej ľudí, potrebujeme ešte 3 stankárov, potrebujeme 2 kováčov a milióny máme na účte. Fakt.
Pracuj, môj zlatý, nedýchči toľko. Až mne sa chce dýchčať. Poď. Tak, dobre. Kámo, ale my keď to ešte zateplíme, to sa bude parádne blišteť. A vieš, koľko budeme potrebovať ešte železných ingotov a dreva a prken na to, aby boli pekné tie domy znútra. Veľmi veľa. Kubík, dávam ti to na starosti, dobre? A aj doľava od tej brány už mám stavať? Či za to nie? Môžeš. Keď bude dosklad. Máme malý klad, máme ťažiť? Nie, ty si tehotný, ty sa musíš teraz trošku šetriť. Tehotný Maťo. Ešte jednu kladu potrebujem. Koňu, poď sem. Potrebujem kladu. Nemám. Daj. Nemám. Ja ti poviem rozobrať, a čo? Však ju tam dodám. Stávaj ďalej. Musím si zobrať z konia a dojdem tam. Zás nevláze, zás odfukuje ten panáčik. Pána, to slabý kus toto. Aha, hladný je. Jaj, a mňa už uberá... Ono je to. Zdravie. Tak vieš, makáme celý deň, no tak... A celú noc. A celú noc. Kde potrebuješ kládu? No tam napravo. Tam, tak. Somárik, zoberiem ti zo pár klád. Či klád kameňov. Vystazi. Si tehotná, buchnem ťa náhodou a čo potom? Tehotný. Ja som chcel teba. Aha. Vyhnutým kladivom. Nie. Škoda, že sa tu nejde víc zahnať, že by som sa zahnal a čakal, kým sa otočíš. Aha, díky. Že by som dostal takú ránu rovno, hej? Hej. Som rád, že to nejde. Ale mi sa toto nepáči, že tu není okno. Zbúrať. Tak. Postaviť. Potrebujem jednu kladu. Nemám. Dones mi kladu, prosím. 2. A môžeš dokončiť úplne posledný domček. A mne ešte zvyšili kamene. Chápeš to? To zbytočne som tak Marika preháňal. To je dobre toto. Čo môžeš postaviť? Čo môžem postaviť? Popri plote kvetináče. Nie, to ja budem musieť tu presne robiť krásne celé na meste, to ja sa pohrám. Tak tu si môžeš projektovať. To potom budem Ale projektovať. však hovorím popri plote. Zvonku napríklad. Ale ty si tiež expert, vidno, že si žena. Vidno, že si žena. Nie. Koblíček nám tu teraz chýba celkom. Počujem, a ty čo tam vyberáš z toho? Poďme. Čo poďme? Nie, ty. Žena zase tam jak čom baštranguje v sklade. Potrebujem ísť do skladu, ísť stázi. Plána to ten aj s koňom vo vnútri. Tak však ti hovorím, že potrebujem ísť do skladu, no to čo? No. Prvá varka, idem do koňa. Prvá varka ide do koňa. Mne to nejak rýchlo hladovie. To sa ti Lebo už krmíš dvoch. Už krmíš dvoch. No ne. Hej, pravda, no. Konečne. Ideme toto skúsiť. Jaj. I'll fight both of you. Jaký opitý je. Ty si chlas dal. To je dobré, on sa... Kámo, pozri, rýchlo svetla. On sa nedá ovládať. Kámo.
To sa nedá, To kámo. si trošku prehnal. Dobre. Tak ja tam dojdem za chvíľku. Kde ide? Tu poď. To je dobré. Tu sa mi páči. Lahev piva. Počkaj, ešte mám pivo? Nie, však už je prázdne. Lebo to je prázdna fľaša. Aj je. Určite tam je napísané láhev od piva a ty len nevidíš. Lahev piva. Tak. Najžratý opity, počúvaj, dole na spodku mám toľko barov, že... Aj je. Aj je. On ma tu chcel odstaviť. Dilino. Počkaj, jak to, že ty si vyšiel menej? Vieš prečo? Lebo si tučný, si tehotný. Idem sa umyť. Prečo sa idem umyť do potoka, keď mám vaňu doma? Neviem mi niekto povedať. To bude ale bodíkov. A dobre, najprv sa schlastať a potom ísť robiť na pole. Taký bežný deň by som povedal. Hej no. Dobe. Je to možné, no. V tej dobe to bolo všelijaké. Ale fajne, rýchlo mu to ide, keď je taký nachlastaný. Máš tam bonusy. Hej, celkom riadne bonusy, takže pivečko sa oplatí. Už ho nebudem predávať, už ho budem radšej chlastať. Jednu vec sme posrali. Jakú? Keď sme išli spať do jaradné, naplnili sme kompostéry. Aj je. Dá, veď máš na ďalší. Jaj bože, to zbytočne to hrotíš. Jak zbytočne to hrotíš, však to hnojiva potrebujeme nenormálne množstvo. A čo by si v zime tam dával? Sneh? Ne, však za jeseň nanosili ešte hríby, máme v sklade hríby aj one. To nie je teraz, veď to je jedno. Ale teraz nepotrebuješ hnojivo, hento ti stačí čo máš a na leto už budeme mať. No. Hríby rastú už teraz, tak čo? Pokoj. Dobre. Nie, treba to tak hrotiť. Ja viem, že ženy všetko hrotia, ale nemusel by si hrotiť všetko. Prosto bude treba všetko vyhnojiť a vysiať. Keď sa musíme dohodnúť čo, lebo ja by som dal hlavne mrkvu a cibulu. Hej, treba aj také, no. Týchto obilovín máme dosť, ale každopádne teraz na väčšinu, 90% by som vysial ľan a... No keď pôjde, lebo však je jar, vieš, tak... Práve na jar ide, iba na jar ide, vieš? Aha. A zbytok by som dosial mrkvou a cibuľou. No dobré, však to nejako vymyslíme, že čo bude najlepšie, najideálnejšie. No ale to ja som mohol priznať to aj trošku skôr, že nám treba akože chlastať pivečko. Od dneska furt kupujem pivo. Hej, to povieš teraz, keď nemôžem. Ty si úžasný normálne. To. Au. Opa! Nechcel som. Ja som sa len otočil a kúkam. Au. No sem poď. Nejdem. Ja som nechcel. Poď. Nie, ja som nechcel. Ty si taký rýchly. Ešte, že tam nejsom. Mám rád svoje nohy. Hej, po nohoch dostal. Nejaké pekné kvietky. Tu by som chcel dať tie modré. Takto. Tu dáme biele. Johoho. Asi tu posteľ chcem ešte upraviť, než skončíme. On si tu spieva, hnusak jeden. Hehe. Normálne on si spieval. Kto? To ten v tom stánku. Namiesto toho, že by robil dačo. A, ešte tu máme dačo. Ha, tu dáme modré a tu dáme žlté. Hihihihihi. Tu bude krajšie, nie, to bude krajšie. Takto, tu dáme vysoké modré, tu dáme vysoké žlté. Tu dáme... Vysoké žlté. Vstávaj, hop, šup. Ja viem, že si tehotná, ale mohol by si švihnúť. Mačo, ale však ty si aj celkom pekná žena.
Aj je. Ja vytáhnul sekeru. Daj, aké hnojivo, idem ti pomôcť. Mne sa zdá, že mi nejak uchádza GPS-ka. Uchádza GPS-ka? No ty sa smejíš, ale na začiatku som začal a zistil som, že som o 2 riadky vedľa. Aha. Vieš o tom, že ak si ma sekol tou kosou, tak si ma skoro zabil. Hej. Lebo mne na vrchu ukáže ten bar, vieš, čo one. A ja nechápem, prečo ťa rovno 2-krát sekol, vieš, to ten hajzlík. To je papľuha riadna. To pre istotu. Pre istotu. No tak vieš, keby sa to na prvýkrát nepodarilo. Aj mne 2-krát ujde šíp z kuše. Hej, už ti ušiel, keď som ležal pod stromom a som sa nemohol postaviť. Čau, láska. Ako sa máš? Ti donesem potom taký fajný voňavku alebo dačo. Ide leto, tak je donesem taký šal. A ja som ho zaparkoval. Aj je. Som ho zaparkoval. Dobre. No dávaj, chýbaj. Ďalší. Zase chýba žena. Aha, žena, kde si? Papám. Máťo. Ja viem, že si tehotná, ale môžeš odbehnúť na chvíľu, neodjedla. Ja som sa otrávil. Pána, veď si tehotná, dávaj pozor na seba. Kámo, vidíš hen toho debila tam pred tou kopou toho dreva, jak sedí v lufte? Nie. Ja to vidím na tou ženskou. Ja tu vidím len jednu osobu sedieť. A druhá je pri tom rozsekanom dreve naľavo. Aha, hej, no. To a zrovna môj muž. Zlodej. Zrovna to je tvoj chlap? Hej. Aj je. No, tak aspoň vieme prečo tak sedí. No a čo sa aj posunul. Hej. No, aspoň vieme prečo tak sedí. Prišiel si ty, tak ide radšej ďalej. Priatelia, toto je pre dnešok všetko. Zvládli sme postaviť domček, postarali sme sa o polia. Myslím si, že dnes stačilo. Jar je tu, ďalší rok pred nami. Na budúce budeme musieť zaplatiť dane, dokončiť nejaké tie vecičky. A zase ideme dookola ďalší rok. Musíme zveľaďovať. Ja sa s vami lúčim. Chlapci, ďakujem vám krásne za pomoc. Máš za čo? Nemáš za čo. Ďakujem vám krásne. A priatelia, poprosím vás like, odber a nezabudnite na zvonček. Teším sa na ďalšie video. Majte sa krásne a čaute. Čaute. Čau. Ďakujem, že ste si tady spravili zo mňa experiment. No, experiment bude pokračovať. Uvidíme, pôjdeme sa pozrieť, ak Maťo bude rodiť.